Tu je Gengeľová. Kušnírová sa aspoň na okamih uvoľnila, vydobila si cestu do 16-ky. Lopta, ktorá prelobovala. A do druhej voľny jej beží Žiaková. Zakončenie, ktoré ale bolo mizerné. Teraz nastal trošku zmetok v zadných radoch východoslovenských dievčat. Nikam nedostalo hráčky z východoslovenského výberu. Prepadnutá lopta, ktorú musela odkopávať pozorná Zúbková. Takže striedanie máme za sebou. Múr postavený, štandardná situácia v rukách východoslovenského družstva. Vysoká lopta. Ešte šanca pre Žiakovú, ktorá pohľadila. Masaryková. Dobrý center smerom na Antalovú. Zakončenie, ktoré však neprichádza. Žiaková. Baranová. Výborná strela a nakoniec Kucháriková musela byť prítomná pri tejto strele priamo na bránku. Maráková, jej úvodné dotyky s loptou. Okamžite však ale hrozí problém. Ďalšie striedanie. Sedláková jej prekážala. Kušnírová sa to rozhodla riešiť takýmto. Dôrazná čistá hra telom, ktorú nám predviedla Lipčáková. Lipčáková. Vybehla jej na pomoc Žiaková, lenže Lipčáková nechce nikomu odovzdať loptu. Nakoniec takáto delovka do žrde.